volám sa Števo, mám 20 rokov a som tu za tým Zelených. Volám sa Šimon, mám 20 rokov a diskutujem za tým Zelených. Volám sa Matúš, mám 17 rokov a diskutujem za tým Zelených. Volám sa Rado, mám 22 rokov a diskutujem za tým Skeptici. Volám sa Denny, 21 a som v tíme Červených. Volám sa Igor, mám 18 rokov a dnes som tu za Skeptikov. Recyklovanie konceptuálne je podľa mňa veľmi dobrý koncept, ale realita je veľmi iná. Myslím si, že keď sa pozrieme na špecifické čísla, napríklad Spojené štáty, dajme tomu, tak tam iba 5% z všetkých materiálov, ktoré sú považované za recyklovateľné, sa reálne recyklujú. A dôvod, prečo je kvôli tomu, že výška poplatkov toho, teda nie výška poplatkov, pardon, z finančného hľadiska je to väčšinou veľmi ťažké procesovať tieto lacné plastové materiály a myslím si, že je veľmi málo krajín, ktoré to dokáže finančne ustať, tieto dané náklady. A sú prípady, kedy to je efektívne určite, ale myslím si, že vo všeobecnosti je recyklovanie ako tak mýtus v podstate, v praktickom použití teda, v kontexte takom. Čo sa týka recyklácie, akože áno, je to pekný nápad, mali by sme recyklovať a neničiť ďalej našu planetu, ale väčšinou tie plasty sa nedajú zrecyklovať, alebo aj keď sa dajú, tak väčšina z nich sa ani nezrecykluje, aj tak sa vyhodí niekam a potom aj tak skončia niekde v riekach alebo v oceáne. To je všetko, čo by som musel k tomu zatiaľ dodať. Tak ja doplním k tomu číslu 5%, doplním aj za Európsku úniu, že v Európskej únii sa recykluje 32,5% zo všetkých odpadov, ktoré sa môžu recyklovať, alebo teda ktoré vzniknú. Z týchto 32,5%, 40% sú všetky možné obaly a 20% sú rôzne obalové materiály alebo niečo také, ktoré sa používa pri stavbe. A ja mám osobne taký pocit, že recyklácia je konceptuálne veľmi správna, musíme recyklovať, ale radšej by som sa spýtal, že do akej miery my v Európskej únii musíme zvyšovať túto mieru recyklácie a do akej miery sme tu v akejsi bubline v Európe a ostatný svet na to, tak povediac, kašle. Ďalšia záležitosť. Keď my máme nejaké recyklované veci, ja neviem, zoberiem si obal od čohokoľvek, alebo plastovú slamku v mekáči, hodím mu do recyklovaného odpadu a zrazu mám pocit, že už som spravil všetko pre to životné prostredie, už je všetko v poriadku, už nemusím preto nič robiť. Poďme sa radšej rozprávať o tom zvyšnom odpade, nie o tých 32%, 32,5%, ale o tých 67,5%, ktoré končia častokrát na skladkách. A prečo nie na skladkách? Prečo sa nespalujú? A keď sa spalujú, do akej miery sa spalujú? Čo sa robí s tým spalovaným materiálom? A tak ďalej, poďme sa rozprávať o tom, ako redukovať odpad. A ja si myslím, že táto téma samotnej recyklácie je len také pozlátko na celú túto komplexnú problematiku. Tak v prvom rade recyklácia nie je mýtus, je to reálna vec, ktorá existuje, ktorá nám pomáha znižovať naše emisie, ktorá nám pomáha opäť využívať materiál, ktorého na svete nemáme nekonečný, aj keď je pravda, že potom vlastne často nemáš takú vysokú kvalitu, ale nemôžeme do nekonečna našu planetu proste vykrádať. Zároveň ale je zaujímavé pre mňa, že veľmi súhlasím s tým, čo povedal teda Igor, a to je to, že mi príde, že recyklácia je len zástupná téma na to, aby sme ako reálne riešiť naše problémy zo životného prostredia. V prvom rade predtým, ako by sme niečo recyklujeme, tak musíme najprv znížiť naše odpady, hej, to určite bude akoby nejaká do veľkej miery spoločenská zmena, ale bude to akoby znamenať aj nejaké incentívy a podporu od štátu, či sú nejaké dáne na plasty a tak ďalej. A posledné, čo poviem veľmi rýchlo, je to, že recyklácia nie sú len tieto plastové napríklad odpady, ale aj ostatné materiály, napríklad ťažké kovy, ktoré sú veľmi, veľmi dôležité, a to sa budeme neskôr rozprávať o batériách, ktoré keď vieme efektívne recyklovať, tak proste nemáme až takú vysokú závislosť od krajín ako napríklad Čína.
K tej pôvodnej otázke pána moderátora, že či je recyklácia, povedzme, že praktický a využiteľný koncept, tak som rád, že aj z protistrany zaznelo, že áno a že predovšetkým ako teoretický koncept je to veľmi správne a je to úplne jednoduchá rovnica, že keby sa zamyslíme nad tým, že každý jeden človek by recykloval svoj odpad, ktorý vyprodukuje, tak toho odpadu je to výrazne menej. Hej. Takže to sa nejedná o žiadnu jadrovú fyziku, ale rád by som sa vyjadril k tomu, čo povedal tuto kolega Rado, kde spomenul práve častý príklad, že áno, v ideálnom svete, v teoretickom svete je to fajn, funguje to, lenže žijeme v realite, kde to bohužiaľ nefunguje. A ja tvrdím áno, je to pravda, že bohužiaľ v realite sú mnohé veci veľmi ťažké a o mnoho ťažšie, ako sa teoreticky zdajú, lenže si myslím, že musíme mať nejaké ideály, ktoré nás držia, tak povediac, nad vodou a ktoré nám dávajú nejaký ten vzor, za ktorým máme ísť. A presne to by som sa chcel vyjadriť aj ku kolegovi Igorovi, ktorý dal krásny príklad, že v Spojených štátoch amerických sa recykluje iba 5%, avšak v Európskej únii je to až 32%. A že pozrieme sa na ten okolitý svet. A ja tvrdím, že áno, ale treba začať od seba. Že keď my ako Európska únia pôjdeme ako príklad, tak budeme dávať, povedzme, príklad pozitívnej praxe tým ostatným krajinám, ktoré by sa mohli inšpirovať, tým pádom, že by u nás videli, že áno, recyklujeme o mnoho viac a vlastne to s nami vôbec nie je také zlé, pretože naša ekonomika na tom fakt ako nie je zlé ako Európskej únie. Takže za mňa proste verme nejakým svojim ideálom a poďme si za nimi, aj keď realita je krutá. Ja by som asi najskôr zodpovedal tiež tú otázku. Ja si myslím, že recyklácia je super vec, ale nemyslím si, že to je riešenie klimatickej krízy úplne. Recyklácia nemá až taký veľký dopad na klimatickú zmenu. Je to skôr otázka odpadového hospodárstva, teda či máme odpad na skladkách, či ho spalujeme, či ho recyklujeme a podobne. A v tomto myslím si, že recyklácia je veľmi dôležitá. Myslím si, že ako bolo spomenuté, áno, to číslo z recyklovaných materiálov je trocha nízke, a že to je práve to, čo podľa mňa my ako tí zelení chceme nejak zvýšiť. Že my chceme presne rôzne opatrenia preto, aby sa napríklad znížila tá cena. Preto, aby sme investovali do rôznych techník, ktoré to uľahčia a teda tú cenu dajú dole. Ktoré nejak pomôžu ľuďom recyklovať ich domáci odpad a podobne. Čiže toľko k tomu. Potom ako už bolo spomenuté, nie je to len o tých plastoch, je to, že plasty sú zrovna príklad materiálu, ktorý sa fakt ťažko recykluje, ale máme tu kovy, máme tu sklo, máme tu papiere, ktoré sú cenovo oveľa výhodnejšie a pri ktorých to oveľa viac dáva zmysel. Tak ďakujeme v prvom rade za predostrenie argumentov za zelených. Do istej miery už teraz zo začiatku vnímam, že sme sa zhodli, alebo teda našli sme nejaký konsenzus v tom, že to recyklovanie má zmysel. A ja si myslím do istej miery však, že to, čo tam padlo vlastne z tej strany od Matúša, že treba najprv sa pokúsiť recyklovať, až potom vlastne spalovať, respektíve skládkovať. A opäť sa pýtam, že či my tento problém ideme riešiť na európskej úrovni, lebo myslím si, že Slovensko v tejto veci ani nemá zmysel riešiť, lebo proste to je globálne absolútne nepodstatné. Alebo tento problém ideme riešiť globálne, a to by som chcel počuť ako jednoslovnú odpoveď, možno, že v reakcii by som mohol pokračovať vo svojom nejakom tomto príspevku. Či teda to ideme riešiť na európskej alebo globálnej úrovni? Aj. Dobre, v tom prípade na európskej úrovni, ak by 500 miliónov obyvateľov v Európskej únii bola celá záležitosť vlastne celej planéty, tak áno, poďme sa tu baviť o tom, aby sme naozaj všetci do jedného prestali nejakým spôsobom produkovať plasty, alebo že viacej zvyšovať osvetu o recyklácii, ale ak sa rozprávame o tej globálnej úrovni, tak len v tých Spojených štátoch, čo bol ten vlastne úplne prvý argument, ktorý padol, tých 5%, tak ja si myslím, že tuto sa ani nemusíme rozprávať o tom, že či teda najprv sa pokúsime recyklovať, alebo až potom budeme spalovať, respektíve skládkovať, pretože tam je tá miera tak nízka, že naozaj sa s tým viac či menej nedá nič robiť. A naozaj v celom kontexte planéty, kde žije 8 miliard ľudí, a Európska únia má 500 miliónov, čo je 1/16, čo je asi 6,3% celej planéty, ak som si dobre spravil matematiku v hlave rýchlo, tak ak 6,3% sa tu my ideme utrhať, aby sme zrecyklovali jeden obal z nejakej tyčinky, tak dobre.
Tak ja očakávam teda, že v tejto celej diskusii bude z druhej strany opakovane povedané, že vlastne nič netreba v Európe robiť, pretože Čína, India, Amerika produkujú viac emisí, menej recyklujú atď. Tak to proste nefunguje. Akože, že žijeme na jednej spoločnej planete, my máme nejakú zodpovednosť s tými našimi produktami, s tými našim materiálom, ktorý my použijeme, ktorý my využívame, a to isté platí aj pre nich. To, že oni to nerobia najlepšie, ako by sme my chceli, neznamená, že my to nebudeme tiež robiť, pretože kolektívne potom všetci sa budeme mať akože ešte horšie. S tými globálnymi emisiami skleníkových plynov je to ešte špecifická oblasť, kde vlastne my máme väčšiu zodpovednosť to robiť, o tom sa budeme dnes rozprávať, ale čo týka konkrétne recyklácie, no akoby mne je trocha ľúto, že ste akože asi nepočuli argumenty, čo tu boli spomenuté, že v prvom rade máme ísť príkladom. My, keď... a to sa spája aj s tým, že prečo dneska tá recyklácia akoby není tak efektívna. No tak opäť, akože žijeme v kapitalizme, na to, aby vlastne firmy mohli recyklovať, tak to proste musí im dávať nejaký zisk a dnes to proste akoby není až taká najviac mega akoby ziskový sektor, ale štát akoby má podľa nás, myslím, podporovať tento proces, aby to bolo jednoduchšie, aby to bolo efektívnejšie. A ako Európa máme ísť, ako už bolo povedané, príkladom celému svetu, ako toto robiť, ako využívať, ako vytvárať nové technológie, ako to môžeme robiť modernejšie, efektívnejšie a potom vlastne už tie ostatné krajiny nebudú musieť prechádzať týmto ťažkým procesom a už budú môcť akoby naše technológie použiť a efektívnejšie recyklovať. Nech sa páči. Ja len jednou vetou, alebo taká otázka. Predstavme si situáciu, máme byt, ktorý má 16 miestností. Všetky miestnosti produkujú nejaký, alebo sa zaprášia za rovnaký čas, rovnako veľmi, ale my budeme do nekonečna vysávať len tú jednu miestnosť a čakať, že tie ostatné sa vlastne povysávajú nejako systematicky same. A my sa budeme sústrediť na tú jednu, alebo to všetko spravíme naraz. To je len taká otázka. No, ak môžem odpovedať, tak hej, že samozrejme, ak máme moc upratať všetky, upracujeme všetky, avšak my tuto nemáme úplne akože moc asi teraz ísť upratovať každú z tých miestností, my si vieme upratať tú vlastnú a mať v nej menej prachu, čo je podľa mňa napríklad super, hej, že keď si u nás doma aj len na Slovensku, aj nie len v celej Európe, podľa mňa nie je úplne fér vyradiť z toho Slovensko, hej, že ak si my tu upracujeme, tak sa my tu budeme mať lepšie, lebo ak som vysvetloval, tá recyklácia nie je len globálny problém, to má veľmi jasné lokálne dôsledky toho, že proste na Slovensku máme problém so skladkami. Do nejakej miery sa to dá riešiť spalovaním a do veľkej miery sa to dá riešiť recykláciou. Hej? Že to je niečo, čo musí ísť ruka v ruke, podľa mňa. A tá recyklácia je dôležitá časť toho. A preto myslím, že jednak máme tú povinnosť ísť príkladom a za druhé aj nám samotným to pomôže, keď to spravíme. To neznamená, že keď my tu budeme recyklovať a Čína nebude, takže nič sa nezmení. Hej? Zmení sa to celkom dosť a to, že my tu budeme mať značne menej odpadu. No tak podľa mňa akože fast fashion nie je najlepšia vec, predsa len strašne to znečisťuje planetu, ale musíme sa pozerať aj z inej strany a to je tá, že fast fashion je veľmi lacný a veľmi dostupný pre väčšinu ľudí. Čo sa týka cenovo, sa nedá porovnávať fast fashion s výrobkami, ktoré sú vyrobené nejakou lokálnou, dajme tomu, firmou v malom množstve, vysoká kvalita, ale samozrejme, že aj cena k tomu zodpovedá, čo si väčšina ľudí nemôže dovoliť. Z druhej strany, tým, že fast fashion je z nižšej kvality vyrobený, tak ľudia častejšie tie veci vyhadzujú, čím sa rýchlejšie znečisťuje planéta. No a podľa mňa fast fashion má priestor v našom svete ako takom, ale predsa len by sa malo niečo robiť na to, aby sme nejakým spôsobom monitorovali, akou rýchlosťou sa vyrábajú tie dané veci, lebo predsa len výroba oblečenia potrebuje veľké množstvo vody. Teraz neviem povedať presné číslo,
ale bolo to tam vysoké číslo, že jedno tričko potrebuje, vymýšľam, tisíce litrov, niečo také. Čiže je to veľmi, veľmi náročné pre planetu, ale pomáha to ľuďom. Ťažko povedať. Priemerné tričko, alebo teda kúsok oblečenia sa v roku 2000 obliekol okolo 220 krát predtým, než sa vyhodil. Dneska je to okolo 120. A 120 krát predtým, než sa vyhodil a krútiš hlavou, ale toto je svetový priemer. Ale áno, potom tu máme problém, že v čím sme civilizovanejšom prostredí, tak týmto to číslo klesá. A v UK, vo Veľkej Británii, je to 7 krát sa oblečie kúsok predtým, než sa vyhodí. A toto je naozaj obrovský problém. Ale poďme sa na to pozrieť opačne. Ja si kúpim bundu za 20 € v nejakom obchode, nebudem menovať, povedzme, a oblečiem si ho ju 4 krát, povedzme, že počas sezóny 100 krát za rok, tak povedzme to, že 400 krát som si obliekol kúsok. Prečo ja by som mal pikať za to, že niekto vo Veľkej Británii si oblečie kúsok len 7 krát a potom ho vyhodí a ja mám na základe tohoto si zaplatiť za nejakú bundu, kde mne je úplne ukradnuté, či tam mám napísané Adidas, Nike, alebo či tam nemám nič a je to len zelená bunda. Alebo zaplatím si za ňu možno, že zlomok ceny, ale správam sa ku nej, ako keby som si ju kúpil za tie veľké peniaze. To naozaj potrebujeme sa prispôsobovať tým ľuďom, ktorí majú peniaze a zvyšovať ceny produktov len, aby si ich vážili? Alebo radšej sa máme pozrieť na tú akúsi osvetu a šírenie rôznych možno, že prednášok alebo rôznych, ja neviem, myšlienok a posterov a tak ďalej, povedzme aj v tých fast fashion obchodoch, že takto sa k tomu treba správať. Alebo proste to ideme riešiť kompletným zákazom, lebo fast fashion je zlý, poďme si všetci kupovať Calvin Klein. Chcel by som len nadviazať na to, čo moji kolegovia v tíme už povedali. A to je vlastne to, že z finančného hľadiska pre priemerného človeka je nielen oveľa efektívnejšie, ale teraz ani nehovorím, že o Slovensku alebo všeobecnosti vo svete, je to oveľa finančne prístupnejšie, to je prvá vec. A potom v krajinách, kde vlastne fast fashion je ako keby na poklese všeobecne, tak je to kvôli tomu, že skok medzi strednou vrstvou a priemerom je oveľa vyšší. Napríklad, keď si pozrieme škandinávske krajiny, alebo UK, teda tu bolo spomenuté. Je to taktiež veľmi komplexná téma, lebo týka sa to nielen daného priemyslu, ale všeobecne, keď sa pozrieme na globálnu škálu, tak každé jedno z nás v podstate. Čiže, ako som povedal, je to proces veľmi dlhý. Myslím si, že je to možné, ale aktuálne si myslím, že tie čísla, ktoré sme teraz povedali, sú fakt mizivé. Čiže je to myšlienka, ktorá v budúcnosti sa možno presadí, ale aktuálne vôbec. Ja sa bohužiaľ síce s ťažkým srdcom, ale budem musieť asi trošku prikloniť v tomto prípade práve na skeptickú stranu, pretože súhlasím s tým, že nie je reálne, aby si tá otázka znela, tuším, že ľudia na Slovensku začali kupovať momentálne len udržateľnú módu. Tam je rovnako aj veľká diskusia, že čo to je udržateľná móda, že či za to, že niečo stojí veľa, ako napríklad Louis Vuitton, že či to je udržateľná móda, podľa môjho názoru nie je. Takže tam by sa mohli viesť aj takéto diskusie, lenže z môjho pohľadu je toto vec, ktorá sa musí vyriešiť systémovo. Pretože momentálny trh funguje na princípe dopytu a ponuky a niekto by si možno povedal, že keď klesne dopyt po fast fashion, tak klesne aj ponuka a bude sa toho vlastne menej vyrábať a tak ďalej. No to je síce pravda, lenže ten dopyt neklesne. Pretože, ako už bolo povedané, ľudia v súčasnosti nemajú peniaze nielen na Slovensku, ale na celom svete globálne nemajú peniaze kupovať si v podstate udržateľné oblečenie, ktoré je z prirodzených dôvodov omnoho drahšie. A preto si myslím, že by do tohto mal vstúpiť aktér napríklad ako štát, ktorý by ten trh mal nejakým spôsobom postupne ovplyvňovať. Nemyslím si, že je najlepšie radikálne riešenie, že teraz v momente zakážeme ako fast fashion a tak ďalej, ale poďme na to hľadať nejaké systémové riešenie. Fast fashion má samozrejme obrovský zlé dopady, to všetko bolo vysvetlené. A že skôr teda poďme sa rozprávať o tom, aká realistická je nejaká alternatíva. Hej? Že, myslím, že veľa ľudí na Slovensku
má problém s tým, že je pre nich ťažké si dovoliť nejakú tú alternatívu, ako si spomínali, áno. Proste ten fast fashion je veľmi atraktívny pre ľudí, práve preto, že je lacnejší. Tí ľudia si to buď možno niekedy neuvedomujú, možno niekedy len proste sa im nechce, lebo si povedia, že však teraz miniem 7 eur, o mesiac miniem 7 eur a tak ďalej. A neuvedomia si možno ten akože dlhodobý kost toho, že vo finále by sa mi asi vyplatilo kúpiť si aj to drahšie tričko. A myslím si, že teda do veľkej miery je to riešenie aj nejaké vzdelávanie a to šírenie osvety, to ste vy aj spomínali. A potom samozrejme tu máme viac trhové regulácie, ako už bolo spomenuté mojim spoludiskutérom, že pokúsiť sa nejako regulovať trh tak, aby sme podporovali ľudí v tom, aby kupovali viac tie zelené výrobky, tie výrobky, ktoré vydržia, ktoré nie sú fast fashion. A dá sa to spraviť tým, že buď budeme nejako nenúcne zakazovať, ale proste regulovať tie nie fast fashionové veci, ale napríklad podľa mňa dosť jasný krok by bolo, že proste viac si dávať pozor na to napríklad, keď H&M-ko klame o tom, ako zelené sú ich trička, hej, a aké zelené sú ich kolekcie, tak viac si dávať pozor presne na to, že možno by štát vedel lepšie nejak odregulovať, odpozorovať, že nakoľko tieto firmy zavádzajú, nakoľko naozaj sú zelené tie, čo hovoria, že sú zelené a podobne, hej? No tak v prvom rade ja sa troška čudujem, ako sa to akoby tá téma zadefinovala v tom, že udržateľné oblečenie je len to, čo nie je fast fashion, pričom najudržateľnejšie oblečenie je spojené s predošlou témou a to je recyklácia, v tomto prípade teda nie recyklácia, ale používanie opäť, teda second hand, to sme každý počuli. A to si myslím, že je a mal by byť ten cieľ. Toto nie je akože niečo špeciálne pre túto diskusiu, ale teda ja mám teraz oblečené toto tričko, košelu, 10 eur second handu. Rifle 15 eur zo second handu. V skutočnosti je to lacnejšie, ako keby že si to kúpim úplne nové a používam niečo, čo už niekto v minulosti kúpil. Dneska na svete máme tak veľa oblečenia, že by sme mohli každého jedného človeka na svete dať mu oblečenie na najbližších 100 rokov. Okay? My vôbec nemusíme, teda určite veľmi veľká časť bude našej, čo sa týka odevného priemyslu, bude vytvárať udržateľné nové spôsoby oblečenia, ale zároveň proste by tá diskusia mala byť vo veľkej miere o tom, že ako už využívať to, čo my dneska máme a nedávať to na tie skládky. Tie skládky sú problematické z viacerých dôvodov, ale hlavný, napríklad keď sa teraz rozprávame o klimatickej kríze, je to, že tam to oblečenie potom, keď sa akože zničí, rozpustí neviem čo, tak dáva metán a odevný priemysel celkovo aj kvôli tomuto vlastne má 10% globálnych emisí. Hej? Čo je akože že veľmi veľká vec. Som ale rád, že na druhej strane tiež teda už druhýkrát máme nejaký súhlas v tom, že najprv súhlasili s recykláciou a teraz súhlasia, že fast fashion je zlý. A poďme sa teda rozprávať o riešeniach. A ja hovorím, že to riešenie je second hand. Tak je zo pár vecí, ktoré mi zarezonovali. Jedna vec spadla od Matúša, že vlastne také oblečenie, ktoré je lacné, je atraktívne. Ale mne je strašne ľúto, že tu sa vníma, že oblečenie je záležitosť atraktivity, keď vo väčšine prípadoch je oblečenie záležitosť potreby. A naozaj áno, hovoríme aj o sekáči. Ja mám túto košelu zo sekáču. Myslím, že to bolo za 40 centov v Golden Hour počas 50-centového Textile Houseu. A naozaj, myslím si, že second handy sú cesta, ale nie je to jediné riešenie, pretože to nemôžeme si myslieť, že second handy dokážu nejakým spôsobom pokryť celú tú potrebu obliekania. Rád si pozriem po diskusii tie čísla, ktoré si ty spomenul, že každého človeka na planete by sme mohli obliecť každý deň na 100 rokov, lebo keď si spravím tú matematiku v hlave, tak to je 365 krát 8 miliard krát 100. Čo je dosť veľa. Hej. Akože
to bude naozaj tak budem veľmi, veľmi prekvapený. Mne to príde ako trošku vytrhnuté z reality, ale nejdem ani sa za to postaviť ani proti ani tomu, ani za to, ale verím, že ma teda presvedčí, že to naozaj tak je. No a ďalšia vec, ktorej sa vlastne potrebujeme dostať, je, že čo je teda to udržateľné oblečenie, lebo aj to tam padlo, a že či udržateľné oblečenie je také, ktoré sa vyrobí udržateľným spôsobom, alebo je to oblečenie, ktoré je drahé, alebo ako. Podľa mňa udržateľným oblečením sa stáva také oblečenie, ku ktorému sa správame, že si ho vážime, že si ho oblečieme niekoľkokrát. A není to teda záležitosťou toho výrobcu, toho produktu, ale toho spotrebiteľa. Myslím si, že to oblečenie sa stáva udržateľným práve v tom šatníku nás ako ľudí, čo tu sedíme, pretože my sa rozhodujeme o tom, kedy ho vyhodíme, kedy si kúpime ďalšie oblečenie a tak ďalej. Ja som sa chcel vyjadriť, že keď som hovoril o atraktivite toho lacnejšieho oblečenia, ja som myslel cenovú atraktivitu v zmysle, je atraktívnejšie pre mňa si to kúpiť, lebo je to lacné, nie, lebo sa mi to páči. To je pre teba, lebo ty si z bohatej časti Slovenska. Je atraktívne si to kúpiť, lebo je to lacnejšie. Ja neviem. Akože áno, je to atraktívne, lebo je to lacné, no, ale to, čo je pre teba alebo pre mňa lacné, je pre niekoho proste základom toho, aby mohol chodiť po svete oblečený. No, ale aj pre nich je to atraktívne, pretože je to lacné a je to viac atraktívne ako iné oblečenie, ktoré je drahšie o tom. Vnímaš áno, chlieb vnímame ako atraktívny za to, že stojí euro a menej atraktívny za to, že stojí 6 eur, ja neviem, v jeme, alebo prečo? Ja si myslím, že chlieb, keď stojí euro, tak to je potreba, nie, že to je proste... Pre ľudí je atraktívnejšie kupovať lacnejšie veci. To je to, čo som sa snažil povedať. Ak sa chceš slovíčkariť, môžeme sa tu rozprávať o význame slova atraktivita, ale príde mi to bezvýznamné, hej. Takže to je jedna vec. A druhá vec... ty si hovoril niečo o tom, že čo je fast fashion a čo je udržateľné a jak ty vnímaš, že udržateľné sa stane niečo podľa toho, jak to nosíme. Ja si myslím, že to je jedna časť z toho, ale není fér z toho vyradiť toho výrobcu. Myslím, že je to vec aj výrobcu, ako aj toho spotrebiteľa. Výrobca môže spraviť oblečenie extrémne lacne a extrémne pritom znečistiť prostredie, alebo ho môže spraviť drahšie a dať si pritom viac pozor. Takisto ten spotrebiteľ môže to mať dlhšie, môže to potom dať do second handu a odtiaľ si to môže niekto ďalší kúpiť a tak ďalej. Čiže myslím si, že to je otázka aj a nie len jedného. A už k tým dátam asi sa vyjadri bližšie. Každú sekundu na Zemi hodíme jeden celý kamión proste oblečenia na skladky. Že proste fakt, že veľa oblečenia vyhadzujeme a taktiež chcem povedať k tej udržateľnosti, čo si vlastne aj ty povedal, aj teraz tu bolo spomenuté, že tá udržateľnosť v skutočnosti akoby je prevažne o tom, že či to je udržateľné k tomu v tom našom vzťahu ku planete a oblečenie a fast fashion špecificky nie je. Na viacerých úrovniach. V prvom rade to už, čo bolo spomenuté, to využívanie vody, ktoré proste akože stovky, tisícky litrov na proste jedno tričko. V druhom rade všetky možné chemikálie, farby a tak ďalej, ktoré potom znečisťuje životné prostredie v daných regiónoch. V treťom rade, keď sa pozrieme na bavlnu, tak proste tiež to nie je akože úplne perfektné, lebo je to rastlina, ktorá potrebuje strašne veľa tiež opäť vody, potrebuje strašne veľa pesticídov, pesticídy zas zlé pre pôdu, pre vodu a tak ďalej a zároveň je tam oxid dusný, ktorý je proste desiatkynásobne silnejší v zohrievaní planéty ako oxid uhličitý, takže to má v každom jednom tom kroku procesu zároveň to, že ten fast fashion proste zvyčajne chodí z krajín globálneho juhu, to znamená, že ďalšie akoby emisie dováženia a tak ďalej. To znamená, že tá udržateľnosť je o tom, aký to má dopad na našu planetu a fast fashion to robí proste najhoršie. A najhoršie na tom potom to, že teda je nekvalitný, takže pôjde čoskoro na
čoskoro na smetisko a tak ďalej. S tým, čo sa týka tých niekoľkých tisícov litrov vody použitých na výrobu jedného trička, áno, musí sa bavlna polievať, je to veľmi náročné, pesticídy a tak ďalej, ale ani jedna jediná kvapka tej vody, ktorá sa tam použije, nezmizne, nestratí sa. To je proste záležitosť toho, že tá bavlna sa polieje, ale potom tá voda, akože ona nezmizne, hej, ona proste buď sa vyparí, alebo sa vsiakne a do istej miery je tam kolobeh, ale to už je záležitosť. Opäť aj to narúša ekosystém, opäť to nie je... Už len to, že nadmerne zalievaš pôdu, nadmerne vyťahuješ vodu z nejakého čerpadla, z nejakej, neviem, možno rieky a tak ďalej. Opäť aj to narúša ekosystém, opäť aj to nie je úplne super pre tú prírodu, čiže áno, tá voda sa eventuálne niekam vráti. Je otázka, kde sa vráti, je otázka aj toho, že ako ty ju bereš, ubližuje tej prírode navôkol a že to, že či sa tá voda vráti v nejakom kolobehu je úplne irelevantné. Pokiaľ to, že si ju využil, dlho ste sa rozprávali o tej vode. Ja len chcem pridať k tomu jednu vec, že väčšinou toto oblečenie vo fast fashione je vyrábané v krajinách tretieho sveta. Čiže tam sa kazí aj tá pôda, ale musíme aj brať do úvahy aj tých ľudí, čo tam pracujú a v akých podmienkach tam bývajú. Áno, súhlasím v podstate s vami, že nie je to veľmi správna vec, lebo ničí sa planéta a plus tí ľudia, čo tam pracujú v tých fabrikách a neviem kde všade, trpia, nezarábajú peniaze a pracujú s chemikáliami v nebezpečnom prostredí bez žiadneho oblečenia, ktoré by ich ochraňovalo pred tými chemikáliami. Ale z druhej strany, keď si to zoberieme tak, ste spomínali second hand. Second hand je akože dobrá vec, dobrá alternatíva pre ľudí, že dobre, takýmto spôsobom sa akoby v kvázi recykluje oblečenie, ale musíte si uvedomiť, že kebyže není fast fashion, tak to oblečenie v tých second handoch by nebolo by tam také veľké množstvo toho oblečenia a plus to oblečenie by nebolo také lacné, ako je teraz. Takto, na začiatok si podľa môjho názoru treba povedať, že elektromobilita nie je cieľ. Elektromobilita je podľa môjho názoru nejaký medzistupeň, ktorým vieme zjemniť následky práve spaľovacích motorov, ktoré sú tu v podstate už vyše 100 rokov. Takže áno, ako už kolega povedal, určite čakáme silné argumenty na to, že čo spravíme s batériami. No je to úplne jedno, lebo v konečnom dôsledku z toho bude aj tak menej emisí ako z tých spaľovacích motorov a nám nejde o toto dať na nulu, pretože to sa bohužiaľ nedá a to by chcelo akože zastaviť mobilitu ako takú, ale ide nám o to, aby sme to viac menej v podstate čo najviac znížili a preto si myslím, že všetci vnímame tú elektromobilitu ako taký medzistupeň a presne, aby som odpovedal na otázku, že či by nejaké kvóty pomohli, myslím si, že nie. Myslím si, že to nie je o kvotách. Tu by som skôr nejak povedzme, že pozitívne motivoval jednotlivých aktérov, napríklad automobilové spoločnosti, aby mali sami nejakú motiváciu. A to napríklad už aj Európska únia robí, že v podstate motivuje tých výrobcov, aby vyrábali skôr tie elektromobily a nie naopak. Takže za mňa skôr tá motivácia ako nejaké kvóty. Pokiaľ chceme nejako podporovať elektromobily, treba, aby sme to robili spolu s tranzíciou na zelené zdroje energie, čiže pokiaľ stále budeme elektriku mať z toho, že spaľujeme uhlie, tak nám to veľmi nepomôže. Čo znamená, že musí to byť spolu s týmto. Vidíme, že ten trend existuje, že ako blížime sa viac a viac k zeleným zdrojom energie, čo znamená, že áno, myslím si, že má zmysel jednak podporovať elektromobily. Aj tie kvóty môžu mať zmysel, myslím si ale, že sú aj lepšie spôsoby, ako podporovať elektromobily. Si absolútne myslím, že produkcia elektromobilov ako tak by mala nejaký dopad na životné prostredie. Dôvod, ako prvé by som chcel povedať, je to, že keď sa bavíme o produkčnom cykle elektromobilov, tak väčšinou času pôvod tých litiových batérií je veľmi, veľmi škodlivý pre životné prostredie, ale nielen to, ale samotná produkcia týchto elektromobilov, tak vo väčšine prípadov týchto továrne totižto sú poháňané uhlím prirodzene. Keď sa pozrieme na čísla ohľadom toho, že koľko emisí je spotrebovaných pri výrobe jedného auta na spaľovací motor a jedného, ktoré je elektromobil,
tak elektromobil má približne vo výrobnom cykle cca 80% viac emisí, čo znamená, že v celkovom dôsledku za životnosť toho auta je ten rozdiel medzi emisiami, by som povedal, zanedbateľný až do konca. Jedno priemerné elektrické auto spotrebuje na prejedenie 1 kilometra okolo 0,3 kWh. Priemerná teda výroba tej kWh z nejakých priemerovaných zdrojov je okolo 450 gramov oxidu uhličitého. Keď si to teda vydelíme približne tými tromi, tak je to okolo 150 gramov oxidu uhličitého vyprodukuje emisí nepriamo tým, že sa tá elektrina niekde vyrobí jedno elektrické auto. Keď hovoríme o spalovacom motore, tak technológia spalovacích motorov není v plienkach. Je to technológia, ktorú, ako všetci hovoríme, je tu už niekoľko 100 rokov. Ale teda nie, je to skoro 100 rokov. Určite už 100 rokov. A jeden, teda ten spalovací motor, ak hovoríme, že spotrebúva 7 litrov na 100 km, čo je taká priemerná spotreba, povedzme, vyššia spotreba, tak vyprodukuje 200 gramov. Takže tam je rozdiel, že 200 versus 150. Plus tam máme tu záležitosť, že koľko teda emisí sa vyprodukuje pri vyrobení toho auta a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. My tu máme naozaj teraz veľký problém, že hľadáme teda. My si myslíme, že za to, že v tom aute my si nevieme chytiť do ruky tú naftu, ktorú tam čapujeme, že to nevidíme, že si myslíme, že je to len tá energia, že tá zelená, že je to absolútne bezemisné, lebo to nedýchame. Nie, tie emisie sa produkujú niekde úplne inde a dokiaľ naozaj nebudeme podporovať jadrové elektrárne, tak elektromobilita nemá zmysel. Od nejakých 10-15 rokov my budeme vedieť 50% napríklad kobaltu v Európskej únii zrecyklovať. To znamená, že nebudeme potrebovať akoby nový. To je druhá vec. Ďalej, čo sa týka, teraz tu boli povedané, že ako sú tie elektromobily drahé. Tu chcem povedať jednu vec, je, že áno, dnes sú elektromobily drahšie ako auta so spalovacími motormi. Ale, a sú také dve hlavné ale, to je len dneska, Európska únia vlastne minulý rok prijala zákon, reformu vlastne ETS, ktorá o pár rokov začne zdaňovať vlastne paliva aj pre cestnú dopravu, to znamená, že pre auta. A kvôli tomuto a kvôli vlastne novým technológiám a modernejším technológiám v elektromobilite už sú predikcie, a to som si ja nevymyslel, to tak reálne je, že už v roku 2030, to je, že o 6 rokov majú byť elektromobily lacnejšie ako auto s spalovacími motormi. To znamená, že už o pár rokov to bude reálne lacnejšie a zároveň na to všetko štáty môžu podporovať napríklad tými kvótami, OK, ale sú aj lepšie riešenia, to, aby si ľudia kupovali elektromobily, ale zároveň nikto na vašej strane nespomenul to naše hlavné riešenie a to je to, že elektromobilita alebo individuálna elektromobilita je len medzikrok a hlavne by sme sa mali smerovať k tomu, aby sme používali verejnú dopravu, ktorá je efektívnejšia, ekologickejšia a na konci toho dňa bude ešte lacnejšia ako elektromobily. To bolo vysvetlené, že pokiaľ budeme podporovať elektromobily, tak je veľmi pravdepodobné, že tie batérie sa nejako vyriešia, nejako sa zefektívne výroba, budú sa dať recyklovať. To isté s tou cenou. Hej, tá cena klesá a pravdepodobne bude klesať ďalej. Najdôležitejšia vec, na čo by som sa zameral, je tá produkcia energie. A tam asi sa zhodneme, že áno, pokiaľ naďalej budeme produkovať energiu z uhlia a podobných zdrojov, z teplných elektrární, tak tie elektromobily nedávajú až taký veľký význam. Avšak myslím si, že vieme podporovať a už vidíme trend toho, že v rámci EÚ, ale aj inde na svete sa podporujú alternatívne zdroje energie, či už sú to rôzne solárne, veterné, vodné elektrárne, alebo už to spomínané jadro, čo zhodneme sa, je to najlepšie asi, čo máme. A myslím si, že tie tvoje výpočty úplne nezaberajú tieto alternatívy do seba. Ja tie presné čísla neviem, priznám sa, ale viem, že pri atome pri atomových elektrárniach sa úplne CO2 neprodukuje, možno pri akože transporte toho paliva a podobne troška, ale že
minimálne. Emisie nie sú len CO2 emisie, to všeobecne. Dobre, všeobecne, ale tam jediná emisia, čo sa produkuje, je para, hej, tak akože... Áno. No, áno, hej, že... That's it, sorry. Dobre, no tak máme nejaký radioaktívny odpad potom, ale to sa dá vyriešiť. Je to v pohode, povedzme si na rovinu. Hej, čiže myslím si, že pokiaľ ten trend, čo vidíme teraz z toho, že sa transformuje energia na viac zelenú, bude pokračovať, myslím, že je to veľmi pravdepodobné, tak tie elektromobily majú svoj význam, ako teda ten medzikrok, ako už bol spomínaný. Že nadväzne na to, čo moji kolegovci povedali ohľadom jadrovej energie a infraštruktúry, ktorá musí byť na nejakom mieste, aby elektromobily mali úspech. Myslím si, že poprvé je to veľmi veľká pravda, kvôli tomu, že už počas covidu, ak si pamätáme, tak už veľakrát, tuším, že 4-násobne viac elektrických výpadkov bolo, lebo ľudia boli doma. Teraz si predstavme, že kebyže frakcia našej populácie by prešla na elektromobily, že ako by to u nás vyzeralo. Čiže nie je to otázka len predaja aut, ale otázka celkovej infraštruktúry štátu. No a tuto opäť sa to rozdeľuje na individuálne štáty, niektoré sú oveľa pokročilejšie, napríklad Norsko je ako jediná krajina, čo má 100% jej energie čerpá, aspoň štátneho hľadiska z obnoviteľných zdrojov. Čo je podľa mňa obrovský úspech, lenže nemôžeme sa teraz porovnávať s krajinami, ktoré proste majú úroveň života, infraštruktúry, vybudovanosti, ekonomiky, ide úplne inde, ako je priemer európsky. Čiže opäť je to geopolitická otázka, veľmi ťažká. A chcem jednu vec podotknúť, že osobne si myslím, že oveľa priateľnejšia teda alternatíva k tomu sú vodíkové auta, ktorých ja som obrovský proponent, len tam je opäť problém toho, že infraštruktúru na to nejako vybudovať, bolo by to finančne veľmi náročné pre štáty nejako presadiť, lenže je tam popularita a dopyt od ľudí. Priemerný človek by radšej mal vodíkové auto alebo auto na spaľovací motor ako čistý elektromobil, čo je podľa mňa dosť šokujúce vzhľadom na to, ako sa elektromobily konzistentne viacej propagujú. Čiže je to iba taká vec na zamyslenie, že či elektromobily sú reálne správnou alternatívou k spaľovacím motorom. Otázka bola, že či kvóty áno alebo nie. Ja si myslím, že túto otázku už za nás neviem, či vyriešil, ale pokiaľ mi je známe, do roku 2035 sa skončí všetká výroba spaľovacích motorov v Európskej únii. Áno, v Európskej únii. Vy hovoríte, že teda elektromobilita je medzikrok. Pretože elektromobilita je vlastne akože potreba, aby sme sa dostali do nejakej mestskej hromadnej dopravy. Ja by som sa potom chcel spýtať, že ako sa dostanete, áno, možno, že v Európe máme tú infraštruktúru dobrú, ale keď už hovoríme o, ja neviem, Spojených štátoch, kde jediný spôsob, ako sa viete z jedného štátu dostať do druhého, je lietadlom a vlaky, akože dobre, môžete snívať. Autobusy, čo pôjdete z jedného pobrežia na druhé 120 hodín, alebo koľko, neviem. Ale tá otázka, ja si myslím, že nie, že medzikrok, pretože MHDčka není riešenie celého proste transportu a svetového transportu. Ale poďme sa rozprávať, pretože nevieme pokryť MHDčkou všetky destinácie. Není dostatočne rýchla. Sú situácie, kedy naozaj nemôžem ísť autobusom. Hej, proste nie. Lebo nestíham, hej, napríklad. Dobre, ale nebudeme sa do tohto púšťať. Ale prečo sa mi nerozprávame celý tento panel, celých 20 minút, prečo sa nerozprávame o tom, že ako zabezpečiť čistejšiu energiu? Čistejšiu elektrickú energiu. To není, akože elektrina není spotrebovaná len pri elektromobilite, ale aj v domácnostiach. Je pri výrobe napríklad v továrniach a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A tá spotreba je naozaj vysoká. Doprava tvorí zo všetkých emisí na svete len 10%. Hej. A my naozaj, ja si myslím, že kebyže vyriešime túto problematiku elektrickej energie a celkovo jadrových energií, tak nemusíme sa tu vôbec o tomto baviť a takisto nemusíme sa baviť, že či Európska únia nám dá do 2035. nejaký zákaz, čo nás v podstate úplne diskriminuje voči celému ostatnému ekonomickému svetu. Asi by som povedal Igora, ale to kvôli tomu, že akoby si spravil ten research a prinášal do diskusie konkrétne fakty, aj keď si myslím, že zafarbené, ale tak. Tak si myslím, že jeho retorika bola najviac fluentná. Myslím si, že jeho argumenty boli síce veľmi stručné, ale boli často podložené faktami a boli k veci, čiže za mňa jednoznačne Šimon. Ja budem pokračovať v línii pro Igor, takže aj za mňa to bol Igor. Šimon, vedel sa vyjadriť rýchlo a stručne. Mne sa
troška viac páčil Rado, ktorý síce bol možno menej výrazný, ale prišlo mi, že jeho argumenty boli dosť realistické. Ja dávam plus Števovi, ktorý prinášal naozaj zaujímavé argumenty z druhého pola strany, ktoré mi možno že doteraz neboli známe.